spomínané žalude. Takže, milí krstní otcovia, chceli by ste, nemusíte koštovať. Žalude sú síce celkom dobré, melie sa v nich múka, môžete si aj kávu z nich urobiť, ale majú horkastú príchuť, takže koštovať nemusíte. Chceli by ste niečo zaželať k tomuto CD-čku, z ktorého teda uvedieme do života? No, radi by sme sa zúčastnili aj po 5 rokoch druhého, tretieho. To bude skôr, ako 5 rokov. Ja by som chcel zaželať tieto skupiny, aby mi to išlo, lebo musíme takto zobrať. Sú to všetci účinkujúci, ktorí robia v svojom voľnom čase a keďže mám dosť blízko k tejto dedine, mám stať v našom takže som šťastný, že môžem byť pri tomto krste a že títo folklórni súboristi odovzdávajú a je to taká pýcha tomu Hatalovu a nechajú tej mládeži, ktorá ani nevie, že čo potom možno nejakých 20 rokov, keď budú počúvať, že toto Hatalové sa žila, ešte naši predkovia to boli a zaujímavé ďalšie a ďalšie, takže prajem veľa pohody, aby všetci ostali tam, kde sú na týchto miestach a aby mali stále tú chuť, ktorú majú aj teraz a pôjdu do ďalších celic. Ďakujeme, krásne želania od krstných otcov. Tak krstní otcovia, chyťte sa svojej práce a ideme krstiť alebo uvádzať do života. Nech sa teda tomuto CD-čku darí. Nech ho všetci Hatalovčania majú doma. Nech ho všetci milovníci folklóru majú vo svojich autách. Nech si ich počúvajú takéto krásne piesne. Aby neostalo samotné, ako sa vraví, aby neostalo pri jednom. Vy to radi podporíte. Vy to radi podporíte, tak počujete.
a vždy